Nikdy si ja nesadnem do parlamentu ako opozičný poslanec. Nikdy si ja nesadnem do parlamentu ako opozičný poslanec. To je môj recept. To znamená, že keby ste skončili, teda že Smer by nevyhral parlamentné voľby, že by nezostavoval vládu, vy ako Robert Fico by ste sa nevrátili späť do parlamentu ako opozičný poslanec? Áno. A viete aj povedať, že prečo? No pretože nepovažujem za správne, aby človek, ktorý má k dispozícii vládnu moc, či už 4 roky alebo 8 rokov, potom sa vrátil do parlamentu a vykrikoval z lavice, ako dnes vykrikuje pán Dzurindal a pán Mikloš. Je to smiešné. Podľa môjho názoru to nie je dobré. Človek by mal potom, ako skončí vládnutie a ľudia mu nedajú druhýkrát dôveru, mal by povedať ďakujem pekne, mal by odísť z politiky. Ale v čom je to smiešné? Pretože vy hovoríte, že... To je môj recept. Ak to vidia páni v opozícii, že to nie je smiešné, že to je dobre, nech to robia. Je to na nich. Ja hovorím svoj recept a svoj postoj.